Dávaj hoď, keď bude najviac fúkať. No teraz. Ja neviem, že si to nechám presne na Dodge 3. Koľko sa teda? Áno! Je to v mikine. Je to v mikine. Berko? Koš? Je to v mikine. Paťko? Skoro? Rácko? Úplne vedľa? Svetlák? Skoro ma trafil? Rác? Dopíte ste. Teraz ty mňa, teraz ty mňa. No. Krása. Poď, šút to chyť ty. No. Berko. Bohuji. Poskon. Kriplavý Berko. Skoro. Dobre, tak. Kriplavý Berko. Znova za tri. Áno, Patrik, generál, dobre. No tak poď teraz ty. Ešte jednu. Ja vám to chcem ukázať. Á, dám sa. Prosím ťa. Ani no, jeden, ne, ideme prvnú. Toto je pre všetkých. Ešte aj tu sa...